A členku Rády Svetlanu Sitovú ako prvý pán Gröning. Nech sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Začal nám nový školský rok. Rodičia, deti teraz čelia naozaj veľmi nepríjemnej situácie. Hneď z úvodu školského roku, pretože dôvodom sú to, čo zažívali aj rodičia včerajší deň, alebo čo, priznám sa, som zažíval aj ja cez rôzne správy, SMS-ky a maily od rodičov, že dostávali také avízo, že budú potrebovať zaplatiť niekoľko desiatok eur na nákup učebníc. Mne je veľmi ľúto, že nastala táto situácia, lebo viete, že otvorenie trhu s učebnicami dlhodobo žiadali školy, dlhodobo žiadali učitelia, ale aj odborná verejnosť, a preto k tomuto kroku po vzájomnej dohode sme pristúpili v roku 2020. Umožnili sme školám nakupovať samostatne učebnice tým, že si školy vyberajú zo schváleného balíka učebníc, ktoré schvaľuje ministerstvo školstva v rámci svojej metodiky, a následne sme školám posielali finančné prostriedky, aby si vedeli tieto učebnice nakúpiť. Do učebníc za nášho pôsobenia sa v roku 2020 investovalo 14,5 milióna, v 2021 roku 12 miliónov a v 2022 roku až 18 miliónov, lebo sa nám podarilo vyrokovať finančné prostriedky aj z plánu obnovy. My sme vždy rokovali s ministerstvom financií, aby sme získali tieto finančné prostriedky pre školy, alebo sme robili rôzne úspory na ministerstve, ktoré sme investovali potom do učebníc, do rozvojových projektov, do modernizácie, do odmien, do doučovania, do letných škôl a podobne. A školy sami vedia posúdiť, že koľkokrát museli upravovať rozpočet a koľkokrát dostali výrazné čiastky financií za nášho pôsobenia a čo sa udialo potom. Žiaľ, keď sme odišli z ministerstva, tá situácia sa zmenila a viete, že do učebníc bolo vyčlenených skoro 5 miliónov eur, čo je polovica a až jedna tretina tých financií, ktorú sme vyčleňovali my. Museli sme robiť tlačové konferencie, museli sme oslovovať aj z našej strany ministra financií pána Horváta, aby boli vyčlenené ďalšie finančné prostriedky. Týmto ja chcem aj poďakovať pánovi ministrovi, že naozaj sa to podarilo na základe aj nášho tlaku, že školy dostali o 10 miliónov eur na učebnice viacej, ale je to trochu neskoro, pretože tie finančné prostriedky prišli v predchádzajúcich týždňoch a naozaj, ak chcú školy zabezpečiť učebnice, tak musia oslovovať vydavateľov, vydavatelia musia tieto učebnice dodať, respektíve vytlačiť, a môže sa stať, že aj nasledujúce týždne nebude dostatočné množstvo učebníc, a preto budú žiadať aj od rodičov. Preto si myslím, že by sme tento problém mali vyriešiť a my navrhujeme, aby sa na učebnice vyčlenila jednotná suma, ktorá bude stanovená aj zákonom, a budú to percentá z HDP. Napríklad na učebnice by ročne mohlo ísť 0,03% HDP, teda nie 3%, ale 0,03% HDP. Za minulý rok bolo 107 miliard, teda 0,03% z toho je cez 30 miliónov eur. A táto suma by bola garantovaná aj v zákone, či už na nejaké prechodné obdobie, aby naozaj sa nasytil trh s učebnicami, aby sme školám naozaj garantovali to, že budú mať finančné prostriedky. Viete, že sme navrhovali, aby aj normatív bol posilnený o presne takúto čiastku na príspevok na učebnice, aby tieto financie prichádzali hneď na začiatku roka, aby školy mali nejakú stabilitu, aby riaditelia vedeli nakupovať učebnice. Prečo to je dobré? Je to dobré, že sa vyhneme situácii, ako je teraz, že sa bude musieť rokovať nejakým spôsobom s ministerstvom financie a na učebnice išla veľmi nízka suma. Príspevok na učebnice potom aj do budúcna nebude nejakým predmetom politických dohadovaní alebo rokovania. Bude to fixná, garantovaná suma, ktorá dokonca by mala byť súčasťou normatívu, aby školy mali tieto financie predvídateľné.
Okrem toho by sme navrhovali, aby sa zrýchlil aj proces schvaľovania učebníc. Myslím si, že tie skúsenosti za ostatné roky, ktoré máme, ktoré sme aj my vyhodnocovali, nás vedú k tomu, že by mala byť zavedená nová metodika posudzovania učebníc. A ja dokonca by som bol taký odvážny, že by sme išli do toho, aby organizácia pod ministerstvom školstva NIVAN už nemala to právo v rámci schvaľovania, ale v rámci ostatných procesov, ktoré sú nastavené, cez odborných garantov, ktorí by dali odporúčaciu doložku, už by táto odporúčacia doložka reálne aj platila. Ja ešte poprosím kolegyňu Svetlanu Sitovú, aby sa vyjadrila k tomu, ako by sme chceli riešiť učebnice v rámci špeciálneho školstva. Ďakujem za slovo. Rovnako vám, dámy a páni, prajem príjemné dopoludne. Ak hovoríme o učebnicovej politike na Slovensku, tak treba otvoriť aj tému a treba priniesť riešenia oblasti didaktických prostriedkov pre našich žiakov so zdravotným znevýhodnením. To, čo je v našom programe a to, čo prinášame, je aj riešenia v oblasti učebníc pre žiakov so zdravotným znevýhodnením. Z jedným z kľúčových riešení je automatické prekladanie všetkých didaktických prostriedkov do Brailleovho písma, rovnako aj možnosť úpravy všetkých didaktických prostriedkov, napríklad pre žiakov v autistickom spektre, či žiakov s poruchou pozornosti a aktivity. Títo žiaci majú mnohokrát práve prekážku pri tom, že keď sa učia, tak učebnice, ktoré máme, majú množstvo rušivých vplyvov. Možno sa teraz pýtate, že veď už ste boli na tom ministerstve školstva, prečo ste to nespravili. Tie kroky nie sú úplne rýchle a nie sú veľmi jednoduché, ale ja som veľmi vďačná za to, že tie uplynulé roky, ktoré sme boli na rezorte, sme mohli tieto prípravy spraviť, že sme mohli komunikovať a byť v kontakte aj s Úniou nevidiacich či s medzinárodnými organizáciami NATO, aby sme pripravili presné kroky, ktoré treba spraviť, aby všetky didaktické prostriedky automaticky mohli byť prekladané do napríklad Brailleovho písma. A v závere ja si treba povedať, že prečo to potrebujeme ako krajina, pretože našou úlohou je, aby všetky školy, prekážky, ktoré naše deti so zdravotným znevýhodnením v školách majú, tieto prekážky odstraňovali a našou úlohou, ako aj našou úlohou Sasky, aby sme tie prekážky odstraňovali spolu so školami a nekladli nové a nové bariéry deťom nie len so zdravotným znevýhodnením, ale s akýmkoľvek špecifikom, ktoré vo výchove a vzdelávanie majú. Ďakujem. A ja by som ešte na záver nadviazal na kolegyňu Sitovú, lebo tú otázku, že prečo sme to neurobili, ten návrh predtým, keď sme boli na ministerstve, že by bola suma garantovaná zákonom. Viete, keď som bol minister, tak tento problém tu nebol. My sme vždy vedeli vyrokovať finančné prostriedky, vždy sme vedeli nájsť nejaké úspory v rámci rozpočtu, investovať peniaze do škôl a nie len do tých učebníc. Tak ako som spomínal, prvý rok sme investovali cez 14,5 milióna, ďalší rok 12 miliónov, ďalší rok až 18 miliónov. A ako náhle sme odišli, tak to bolo už iba 5 miliónov a museli sme opäť bojovať za finančné prostriedky, ktoré aj tak prídu v konečnom dôsledku neskoro. Tento problém prišiel až teraz, prišiel v rámci jednotlivých rokov a v rámci jednotlivého vývoja a preto chceme, aby sa neopakoval a je naozaj dôležité, aby budúca vláda nastavila fixné financovanie učebníc v školách fixným percentom, ktoré bude určené napríklad aj na úrovni percent z HDP, pričom by sme sa mali hýbať niekde okolo 32 miliónov, cez 30 miliónov eur. Ďakujem veľmi pekne. Respektíve, môžem si dovoliť ešte jednu vec. Ja okrem toho, že sme dostali veľmi veľa správ, ktoré chodia rodičom ohľadom učebnicového trhu a učebníc, prišlo veľmi veľa správ aj ohľadom toho, že neboli prideľovaní asistenti do škôl. Je to jeden obrovský problém, ktorý sa rieši dlhé roky. Možno pre vysvetlenie treba povedať, že v rámci požiadaviek, ktoré prichádzajú na ministerstvo, sa určitá časť financuje zo štátneho rozpočtu a určitá časť sa financuje z eurofondov. V rámci týchto eurofondov by sme opäť urobili rôzne úspory a mohli sme projekt, cez ktorý sa financujú asistenti v školách, predlžiť o ďalší rok.
A ďalej sme rokovali aj s ministerstvom Míry a vtedy ešte s pani ministerkou Remišovou o tom, aby boli navýšené ďalšie finančné prostriedky. A toto sa bohužiaľ nejakým spôsobom nepodarilo. Ja som doteraz nepochopil, že prečo pani Remišová nechcela pomôcť takýmto spôsobom školám a deťom, či už deťom so zdravotným znevýhodnením alebo v rámci nejakej diagnostiky, a prečo neustále sedela na finančných prostriedkoch. Teraz vidíme, že nám prepadne naozaj niekoľko stoviek miliónov eur v rámci eurofondov, ktoré mohli ísť práve školám na zafinancovanie asistentov do škôl. Je dôležité ešte vysloviť aj to, že tento rok napríklad špeciálne školy nedostanú žiadneho asistenta. Naozaj pri kolónke špeciálne školy nájdete, že nula peňazí z eurofondov, ktoré idú. Ja nerozumiem, prečo tie peniaze sa nemohli použiť, aj keď sme bojovali za to, tak sa to nepodarilo, lebo priority ministerstva Míry boli asi nejaké iné. Ja si ešte dovolím upozorniť, že na rok 2024 nebudeme mať finančné prostriedky v rámci eurofondov, aby sa financovali asistenti, pretože celá alokácia, ktorá tam bola určená, a to je cez 200 miliónov eur, bude minutá na tento školský rok. Takže toto bude aj ďalšia obrovská výzva pre budúceho ministra alebo ministerku, aby zabezpečil finančné prostriedky v rámci asistentov, aby už teraz prebiehali nejaké prvé rokovanie možno aj s Európskou komisiou, akým spôsobom by sme vedeli získať ďalšie finančné prostriedky, ktoré by nám vedeli pomôcť. Posledná vec a taká istota, ja by som chcel rodičom odkázať, že áno, bude to chvíľu trvať, ale podarilo sa, že od roku 2026 bude štátom garantované preplatenie a financovanie asistentov pre vaše deti. Ja som veľmi rád, že tento návrh zákona sme nachystali ešte my na ministerstve a následne, že sa schválilo v Národnej rade. Takže od toho roku 2026 to bude o mnoho jednoduchšie. Budeme síce na to potrebovať viac ako 300 miliónov eur, ale do škôl dostaneme skoro 18 tisíc ľudí v rámci podporného personálu. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči vaše otázky. Ďakujem, pekný deň prajem.